kovou ty krompachy. Momentálně. A tu na, tadám, bum. Bum. A toto dneska jdeme přeskoumat. Oh yeah. Takže paráda. Zajímavá budova. Čaute ľudia, dneska sa nachádzame v Kovohuty. Krompachy ideme preskúmať túto opustenú budovu z roku 1897. Takže dúfam, že sa nám podarí ísť dovnútra. Cigáni si tam vzadu vyhrávajú. Čavale. Ideme na to. Stáde to. Prejdeme dovnútra. Samozrejme tam vzadu sú kamery. Doufám, že nás neuvidia. Poďme tedy. Starý vypínač. Strecha už chyba. Ty kokos. To je dobre zdevastované. Tu sme vošli dovnútra z tejto strany. Poďme to preskúmať. Je tu niečo zaujímavé? Nič. To vyzerá, že boli hajzle takedy. Je to veľká budova, ale už strašne je tu zima. To sa tu už maličky, ale iste prepada. Neprepadne sa? Čo? Ty kráva. Zaujímavý dekor. Ešte dá čo ostalo. Čo to je? Kazeta. To vyzerá ako vstupná brána dovnútra. Máme tu na prepravky starodávne. Všetko už sa prepadá úplne dole. Budeme sa vrácať naspäť, lebo tam sme jednu nechali miestnosť. Tu máme ešte jednu takú miestnosť, ale to už sa to prepadlo. Že je to prepadnuté celé. Je to neskutočná zima. Pôjdeme aj na prvé poschode. Vyzerá to, ako keby to boli nejaké administratívne kancelárie, nejaké budovy. Ale je tu zima a zápach to ostane navždy. Na večné veky. Tomášova Margita, Kučerová Elena. Ideme ďalej. Tam bol hajzel, tam nejdem. Toto sa neprepadne? To vyzerá zaujímavé. Neskutočné. Nonky ešte ostali. Zaujímavé. Oné kachličky. To vyzerá jak taká kuchyňa. Pozri, jak mali vyriešené zasúky. Momentálne sa nachádzame pri hajzloch. Ako môžete vidieť, tak ja som takýto vysoký. To by som
Třeba bude buchalo hlavu, kebyže idem na ten hajzel. Brutál. Strašne nízke zárubne. Na stenách už je strašne veľa pliesní. Máme tu schody. Ty vole, ale tie schody vyzerajú hrôzo strašné. Dúfam, že sa pod nami nič neprepadne. Ideme hore. O! Daj, no to je všetko z dreva. Nebuchaj. Ty, jak sa toto vyzerá? Tá farba. Toto je zaujímavý. Nechoď tak blízko pri mne, lebo veľká váha tu vzniká. Toto je zaujímavý. Zaujímavé schody. Pekné. Ale je to zaujímavé. Je to už staré, strašné. No nič. Ideme ďalej. Už sa to všetko prepáda úplne. Brutál. Ja by som išiel tam dozadu, ale bojím sa si, že spadnem dole. Sa prepadnem. Takže nachádzame sa hore. To vyzerá takto. Sú tu nejaké staré papiere. Staré spisy tu ostali. Všetko už praska. Strašne malé sú tu zarubne. V tej dobe asi žili maličkí ľudia. Dobre, poďme ďalej. Zaujímavé. Zaujímavé zafarbené. Okna na modro. Máme tu strašne veľa spisy. Všetko. Daj like a odber. Takže stále sa nachádzame v tejto opustenej budove. Tu na stredovej strane sú také ako keby otvory. A tu je jeden otvor dole tiež. A toto je také sklo. Tam už je tiež. Môžete vidieť, všade sú spisy. Ešte ostali okná staré. A staré spisy. Tu na, v tejto miestnosti.
je celá kopa spisov. A zaujímavé modré okna nafarbené. Tam aj fotečky nejaké. Výborné, super. Máme tu jedna izba, tam vzadu, druhá, tretia, ty kokso, a tu je štvrtá. Všade sú modré okna, pleseň, neskutočne veľa plesní je tu. Proste brutál. A všade sú spisy, papiere, hodziaké. A najzaujímavejšie je nad týmto, že tu na je nejaká, nejaké guľky. Je to úplne staré, to je strašne stará budova. Brutál. Ako môžete vidieť, radiátor už chýba, ale rúrky ešte ostali. Takže kto má záujem, môže si prísť pre rúrky. Na kovohuty do Krompach. Samozrejme. Už idem bez blesku. Už nemôžem zapínať blesk, lebo tu je administratívna budova, čo funguje vedľa. A to by bolo veľmi napadné. Takže super. Akože tá budova je tiež dobre stará, tie okná, toto všetko. Ale my ideme ďalej. Oh yeah. Ako môžete vidieť, tu na sú rozbité okná a je tu kábel. Čt. Je tu kábel nejaký natiahnutý. Asi si to čierny chystali. Alebo aj bielý, však. Nevieme, že kto. Oh. Zaujímavá budova, ale dlho už stať nebude, lebo je strašne zdevastovaná. Už tu neostalo nič, iba holé steny, páru papiere a rozpadnuté podlahy. A tu je také ešte imitácia skla. Dalo by sa dostať ešte hore. Z tejto strany môžete vidieť, aká je tam veľká diera dole. Takže ľudia, preskúmali sme dneska kovohuty, opustenú budovu. A ešte si idem spraviť pár fotky a bolo to super zaujímavé. Takže budem dávať trošku pomenej videí, lebo nemám čas už chodiť takto. Takže ak sa vám video páčilo, dajte mi like, odber a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Čus. Máme tu ešte podzemie. Ideme to pozrieť. Ty kokos. Pivnica. Nemôžem zapínať blesk. Ten spodok není až taký zaujímavý. Zaujímavé. Pivničné priestory. Z tejto strany môžeme vidieť, ako
ako sa to všetko zosypuje pomaličky, ale iste.